Ešte sa mi budeš rozprávať, nie? Ja to si budem, ale to je možno si ja. A teraz si čo, asi práca? To možno si, ale... Ale už je ráno. Už je ráno. Dobré ráno! Moje... Dobre je to! Teraz by si bol v škole. Čo? No, 9 ráno. Ej! Ty už ráno. Však dobre, ja čo? No, ja si to priznám, nikto si to neprizná. My dežili ho trafi. Áno, ja viem, že ty je. Všetci sme. A ostatní sú oželaní a nikto si to neprizná. Bol si domov. Dežili. Išli domov. Však hneď oni hrajú. No už došli ste či byli? Ešte ste na Féria. Ty si zalával a oni odišli. To sú to voti. Čo prečo, že nechcú? Povedali, že nechcú ide Sokola ráno. Oni ho videli na lavičke. A mi nachodila, aký zlatý. Že ja som bol na to, nie? Ty si lahol? A oni sa tam zobudili a vyšli. Oni sú prievaní však do piči, oni si tu celú... Poď nejdú do piči. Neviem, ale však mne to povedia. Čo? Že nechcú ide to podľa. Počujem, to povedal aj Karol, ktorý odchádzal a odišiel, ale ešte nadával na teba, pičoval do teba. Aj ako si Nechcú do piči, lebo ťa zabijem. On si to na Facebooku. Čo to je fotku, jak sme pridali, no? Malo ľudí na Facebooku. To je jedno, lebo oni aj v kapách som mal takú istú postu. Takú istú, ale mal som postu aj o 9. Aj o 9. som mal ozorskú postu. Ja si mal pekne. Hej. No si sedel a si vieš. Ale však, ja som bol ožran. Ja som stále ožran. Ale ja sa za tým nehambím. Vy ste jednotí, vy sa za toho ne. Tuto sa tu do piči ožrete, ste si naraz, idete spať. Ty sa opieš ďalej. Však dobre, tak ja som čo, na priehradu do... Veľmi z vás zle. Je mi vás zle. Ty tchor. Ty skoro, ja. Vy ste jednotí. Tak a nemôžeme si voľne piť. Tak do piči, ale tak... A potom si do mňa robíte... Do tebe vydrží tu dlhé. Robíme srandu. Tebe vydrží tu. Raz, keby ste bol Však dobre, a prečo si potom zo mňa robíte srandu teraz? Nerobíme. Nerobíme. Alebo si nadrpcaný, vieš? Nech ale tak ti do piči. Ja si z vás robil, som si z vás stále robil, ale... Hej? Asi hej. Asi palivo iba. Tak si to určite. Čak, ale my sme tu zostali na nočky, a Maňa nepila. Čo som nepila. No, ale nepila. Tak nad ránom, keď spíka už, a my vonku sedíme, tak už nebudem sedieť. Ja, on pil. Sme rozprávali a... Tak ma napadlo vtedy, že ísť sa trošku prejsť. Vínko? A vtedy som vypil celé to víno. Vyšiel a mne s dverami. Ja som možno... Teraz ma to láskalo. Ja som presne vedel, že to som povedal. Medzi Ja som ožratý. A ty si zapálil, možno si lahol, ešte som okolo, a aj si nedopáčil tú cigaretu. A cigareta na zemi. Zaspal? Zaspal. Zaspal na chatke. Chytila sa chatka? Nie, cigareta padla. Položím to cigaretu. A overili sme to, že nemôžeš ju položiť na pani, takže on kecal. Vy si hovno overil, ty kokos ožratý. Ty hovoríš, že ti padla. Zaspíš, položíš cigaretu, chytí sa chatka a do teba budú platiť. No, oni... Keď bude komukoľvek. Tak meno by si nedaj kočiť. Nejakú otázku. Debil, šišaký. Šíša si. Nemohol by taký ožrať. Kočín. Ale Kubo má už väčšie oči ako ty. Tak áno, mal vždy väčšie oči. Čo ti povie Manka, keď ťa takto zbadá? Čo by malo povedať? Že si ožraný.
Čo by malo povedať, bola vlastná človeka? A nič nepovie. A vie o mne, že som ožran. Pojede na basket. Ide na autosalón ide. Po obede. A ideme na sajt. Ideme. Ja viem. Tak sa dúfam, asi. No. Nechci sa mi. Ale pôjdeš, stavím sa. Keby som spal celú noc, tak... Ale vždy vyspíš sa doma. To mi hovorí, človek, ktorý o 3 ráno zalahol do piči. To do Boha. Chodci. Kľudne. Ja som vedel, že to takto dopadne, že ono, že nakoniec bude hovoriť, že nie, nejdem nikde. Presne som si to vyrátal, že určite na nepôjdem. Tak som si aj rátal porodky. Koľko ti ostalo peňaží? Ani koľko. No. Máš šoferovať, budeš robiť šoféra? Neviem, niečo, dobre. Víš, čo ma vyháňaš? Vidíš, opitý človek nie rozeznať pravdu, že ho vyháňaš. Opitý človek to je rozeznať. On nevedia všetko rozeznať. Áno, aj vravia pravdu. Miška, Jožáka. Aj to hovorí pravdu. To je šofér, jak naši deti. Nemáš toto? Ešte v hlave. Mám ťa v hlave. To včera púšťal Dalievočík. To som ja nepúšťal, lebo to nemám. To sa ti zdalo. To v mobile nemám. My sme tu všetci, čo sme dostali? Áno. Skalný. My sme Ty si najskalnejší. My už nespí hore ani Karol. To zmenil. Karol išiel. Ale v aute. To ja viem, ale nie sú... Počúvaj, ja to doslovne. Hej, však pozera má prísť otec, nie? Ale volal mu, že nemusí, že idem o 3-4 hodiny skôr. To ja neviem, ja som vtedy bol ožrastý. Čo išli robiť tak skoro ráno? Nič, mňa sa zobudilo, že idú. No ma zavolal, aby nebola či nejakú My nás vynikov. premo chceli ešte zasadkať ranovka. Nie, Aká hranovka? ranovka. Aha. Jož, Ja to počul hranovka. Čo počuť hranovka? ranovka. Čo je ranovka? To je rýchlovka ráno? Tak ja som to iba teraz nevysel to slovo. Si daj patentovať. Pôjde na slovo. Ránovka. Debili. Ožrastí debili. Ja to som ja, ale... Ja. Hlavne, že máš svoje pivo. Teraz si už 4 pil. Nie, on je jednutý. No. Čo by Vítaj. No pozri sa, koľko je nás tu v tejto miestnosti. To bolo jak Galácové liško. Teraz jeden dokoj z toho, že kto tu môže byť jednotný. A teraz všetky hlavy pôjdu iba jedný starov a to bude... A ja to robím Zlatko. Bude ako hrča. Ty máš čo na hlave? Bude do zrkadla. Kde si buchol hlavu? Polovník mu dalo, ne? Na druhom. Tam. Neviem, si sa spolahnuť. Na druhom, čo mu milí. Tam. Kde tam ti to nie, ale Máš tam vole. Ukáž to Takú Kinder. puklínu. Nemáš. Čože nie? Máš. No. Tu máš dostanie, nie? Vypukli. Spania. Ale necítim nič, že by som tam niečo... Vypukli tam. Však lebo máš si obodnutý jak anestéziu, toho alkoholu. Necítim tam nič, že by som tam, ale ani neboli, nič neboli. Ty si ako opitý. Ale ja som ožratý. Ja som opitý. Ale to máš tam, máš. Ale môže to byť niečo... Niečo budeš štipovať, alebo to buchnú. Nie, necítim tam nič. Pravda, že ani. Tretí okolo. Práve vypukli na preležanie. Tak ono sa prísť na to, že nič nebuchlo ani nič nepadlo. Tak dedukne, že nás sme preležaní. Možno mal ranovku. A čo si vieš, čo mal na prierade? Teraz si To robí... to, že po ňom strieľali, tak to sa zrazilo. Prievali si teraz robí piču. Hovorím, Ale hlavne, že ho najviac... Kto je najviac ožratý?
Tretí najviac už raz. To jak na to prišiel. No, ja? Dovolia zožratý, povedz mi to. Dovolia. Tento človek bol najviac už raz. Povedz jeho meno. Bernard. Gráč. Rudo. Bier. Kde? Ja som až ani. On je za ním. Ale pozor. Možno som bol veľmi okratý. Ešte som. Ale ja som bol až posledný, hej? Posledný môjkrát. Ja som mal prvého všetko. Ale tiež za nimi. To tak? Poď pravdu. Ticho do piči, lebo ty si sa na mňa vysral. Čo, v piti? Tak to. My Aj to... si ma netakal. Dobre. No tak, keby pôjdeš na prejazd. Ty mal si povedať. Mal si povedať. No, nevedeli. Dávaj tak ste. No, Mali tam boli hore, keď tam. kde? Tady už boli dávno v piči. Mája ti povie. Mambaja ti povie. A keď sme boli hore... Povedal som to na 4 krát. Maja. Na dva. Na dva krát si to Na povedal. 2 krát som si nepovedal. Libože, keď sme boli hore... Iba do piči. Keď si som ja chceš robiť piču, chod tam hore. Zabijem ťa nožom. No ty ma zabiješ nohu. Zabijem ťa nožom. Zavretým, hej? Otvorenie. Kde je otvorený? Toto. Aha, to ťa vie zraniť. To môže zraniť. Počkaj, nie,